Prezident Andrej Kiska navštívil Bešeňovú a pozrieme sa na otvorenie nového hotela. Dňa 24. júna navštívil Bešeňovú prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, kde sa stretol okrem Martina Čupku, riaditeľa Bešeňovej, s predstaviteľmi cestovného ruchu, ale aj starostom obce Bešeňová Martinom Baranom. Prezident prijal pozvanie a bol aj pri otvorení nového holistického hotela Galéria Thermal. Presne tak, ako sme pri tom boli aj my. Tak sa teda poďte na to pozrieť. Bolo to skvelé. To, čo vidíte, je už krásny interiér nového hotela v Bešeňovej, ktorý je holistický a bol otvorený holistickými wellness rituálmi, ktorými bol symbolicky zahájený do prevádzky. Návštevníci si tak pri otvorení vychutnali to, čo bude možné zažiť v hoteli denne. Okrem rituálov sa otvorenie hotela nieslo aj v znamení krásy a kultúry a organizátori si pripravili exkluzívnu módnu prehliadku priamo uprostred termálneho bazéna, v ktorom si to mimochodom môžete užiť tiež. Stačí sa ubytovať v hoteli Galéria Thermal a užívať si tento VIP bazén len a len pre vás. Rovnako ako si ho užívali tí hostia na úžasnej módnej prehliadke. No a tu už je pár záberov priamo z nej. Tak do skorého videnia z Bešeňovej. A čoskoro vám vysvetlíme aj, čo to ten holistický hotel znamená. A ešte tento týždeň vám prinesieme skvelé zábery z celej módnej prehliadky, kde bola napríklad Andrea Verešová.